airsoftové ihrisko Jabloňové, pokúšam sa hrať taký, nazvime to DMR štýl, mám tam síce stále 1,7 joule, čiže môžem hrať aj full auto, ale strieľa mi to celkom pekne, takže som tam dal aj optiku. Dnes to budú aj neskutočné dual akcie s Korym, takže sa príprav na poriadnu dávku akcie. On už má skutočné DMR s 2 joulami, čiže on bude hrať len semi. No a za tieto dokonale vyladené zbranie vďačíme hlavne technikom z bratislavského Katusu, takže keď chceš aj ty strieľať neuveriteľné lasery, určite ich navštív. No a teraz už to poďme posúvať. Jak to tam vyzerá? Som 50 metrov od teba. Už ťa vidím, uvidíme pred sebou na 12. Vidím. Myslíš, že tu vpravo môžem prejsť? Tam je náš jeden hore, OK. ale neviem, jak to tam vyzerá. Čakaj, chvíľu si to tu pozriem. Je tam giličkár. Vidíš ho? Je tam, není tam. Kde nepomôže semi, pomôže full auto. Má, dobrá. Pekná práca, Masko. Toto je blízko, Maso, toto je blízko. Uteč! Rovno cez tú onu, rovno cez ten zákop na 12, ale tam neuvidíš nič z tvojej pozície. Jak to spravíme? Ale dobrý giličkár. Obídem to. Poď, skús. Maso, na tvojej 9. som, jo? Jo. Môžem ísť na skúsiť takto. Jeden dole na 12. Pekne, Kory, pekne. Môžeme posúvať možno. Posúvaj to! Posúvaj to! Prebehuje napravo! Maťo, na tvoju pravú! Hit! No nič, Kory, je to na tebe. Musíš ma pomstiť. Mám hit! Alebo aj ne. Budeš držať túto cestu, ja to pozriem tu. Ktorú cestu? Túto, oni môžu ísť aj odtiaľto. To je náš. Na červenej vlajke 2, mám výhľad. Verte tomu alebo ne, ale po podrobnej analýze frame by frame toho človeka Kory naozaj netrafil. Wow. Vyslovene ubzikol jak štuka. Vidíš niečo, Kory? Áno, mám vizuál v okienku. A 2 po mne šútia. Mám hit! Au, no nič. Sme v tom sami. Zhora z kopca. Cez kriky jedine full auto. To funguje.
ale pred zlými taktickými presunmi vás nezachráni. Hit, hit! Som na schodoch. Buďajte, keby to pušli. V tejto fáze hry sme sa skôr rozdelili a behali sme viac menej každý solo, no a mne sa stala takáto Ticho. kontroverzná granátová situácia, ale veď povedzte sami. Dostali ste granát, chlapci! Poď sa pozrieť, poď tu dolu, tak bude, poď, ja ti ukážem, počkajte. Poď, neboj sa, no poď, kto to bol, poď. Ja som stal tu a ty si hodil tam za roh, ja keď stojím tu, tak nevidím granát, víš? Ale idem dole, len aby si nenadával, vieš? Ja ti úplne verím, ale toto ťa muselo zabiť, to mi nehovor, však je to granát. Miestnosť, alebo 5 metrov, keď si schovaný za prekážkou, tak to neplatí, aj za malú prekážku, keď sa schováš, to neplatí, jo? Preto sa ľudia môžu hádzať, plaziť a tak, ale idem dole. OK. Budem vedieť, díkes. No takto. To s tými prekažkami úplne chápem, ale aj podľa tohto videa je úplne jasné, že ten granát išiel proste pod nohy a to, že sa dokotúla za prekážku je za mňa už bezpredmetné. Ale budem rád, keď mi do komentu napíšete, ako to vidíte vy a keď sa mýlim, určite ma opravte. Vanka uznal hneď, lebo okruh 5 metrov. Ne, to je nič, čo to muselo platiť, akože ja to chápem, ale zase odtiaľ potiaľ. Odkiaľ, pokiaľ. Neviem, či sa to murovanou. Myslíš, že keby som prebehol, tam je to moc? Cory, takto keď prebehnem? Počkaj. Ale tak, ne? Neviem, či v tej murovanej nikto není. Jeden odtiaľ išiel preč, dostal, ale neviem, či tam není ešte niekto. Nemá. Schody, už sú tu. Už tu akože. Neviem, to už nedostal. Mám. Hit! Mŕtvola! Rýchle doplnenie nábojov, utekam znova na schody, pretože to tam stále držíme a sme opäť v rovnakej situácii. Granát? Pomôže? Jožo, ty si tam. Pomôže granát? Skúsim. Chcel by to nejaký vizuál. Pozor, oni môžu byť aj tu už. Za paletami! To sme dostali asi všetci traja. Hit! Bola toto karmická rana za ten môj granát? Ale podľa tej logiky sa dokotulal za prekážku, takže ja neviem. No ale dosť kontroverzie s granátmi, poďme si vychutnať túto neuveriteľnú Coryho solo akciu. Prišli sme od zákopy, na konci sú úplne dvaja. Hej, vidím. Jak to posunieme? Posúvaj to! Posúvaj to! No predsa tak. Jak to vieš len ty, Cory? Tam si práve prechádzal. Utekáme preč. Akurát prechádza ďalší. Vidím ho. Počkaj. Dostal. To mi nehovor, že nedostal. Headshot. Tu som dosť odokrytý. Do hakvečka a Headshot. Má, ten jeden má helmu. Hakvečko chalani. Hakvečko, jo? Počkaj, musím si zmeniť pozíciu. Tomuto, dámy a páni, sa hovorí dokonalý Free Fire. Monster kill. Má, dobre, ty kokos. Nahrávam to. Jež, to je radosť. Bráško, tešíme sa s tebou. Kde? Tam za tým Dčkom červeným. Červené Dčko. G. A, okej.
Za bečkom je mŕtvý, ale naľavo za tou drevenou prekažkou je ďalší. Do píče, prázdny som. Fú, 5-kový strík, není málo. Mám? Všetko má svoj konec, všetko zaraz naplní. Dobre, zľava náš. Hej, to je náš. Vidím ho. Je dolu. Jeden je dolu. Kriky a full auto si proste rozumejú. Ak sa pozrieš, tam je kladnutý strom, kedy taká huština proste. Vidím. Je dolu? Áno, jeden. Ešte jeden. Ten druhý sa po tejto salve už neobjavil, ale potvrdený hit to nebol. Zaujímalo by ma, ako je na tom Cory na druhej strane mapy. Headshot. Pred Corym dnes není žiadna hlava v bezpečí. Povedz Masovi, Cory No. z YouTube, povedz mu, že nech sa pomaly posúvajú. Posúvaj to! Posúvaj to! Nech si dávajú bacha naľavo z hangáru a nech sa posúvajú. On vie. Mením. Hit! On vie. Poďte, 2 schody dole, choďte, tlačte! Za Marimex, keď sa dá. Je tlačte nové, posúvaj to. Hit! Aj napriek tomu, že Cory mal v tento deň niekoľko spektakulárnych zásahov, tento posledný, pri ktorom muž išiel iba s koupkam, našťastie, lebo ho uvidíme, za mňa rozhodne snipe roku. Zatiaľ. Nechci nejebe. Vy mi do komentu kľudne napíšte, či už ste tento rok videli lepší snipe hit.